Záverečná júlová nedeľa sa niesla v divokých rytmoch Balkánu. V nedeľu 25. si návštevníci kultúrneho leta mohli vychutnať kombináciu balkánskeho a slovenského folklóru miešaného s jazzom a citáciami z filmovej hudby. Vďaka organizátorom sme mohli v našom meste už vidieť a počuť rôzne hudobné zoskupenia hrajúce hudbu pestrých štýlov. K ním sa teraz pridal aj Balkan Sambel. Ako oni sami hovoria, je to zoskupenie slobodomyselných muzikantov, milujúcich energickú a živú hudbu Balkánu. A hoci sú všetci členovia kapely Švárny Žilinčania, južanský temperament majú po toľkých spoločne odohratých rokoch jednoznačne v sebe. Vzniklo ako nič, no, sme sa stretli, rozhodli, že chceme si zahrať, tak sme si skúšali zahrať, nebol na tým nikdy žiadny nejaký plán obchodný, alebo neviem aký, proste nás to bavilo, tak sme sa tak dali dokopy a za tie roky sa to vykryštalizovalo. Táto partia sa dala dokopy pred 11 rokmi a ich repertoár je skutočne pestrý. Koniec koncov zistili to aj prítomní diváci. No, sú tam aj autorské veci, sú tam aj naše prerábky tradičných ľudových skladieb balkánskych, čiže je to taký miešanec toho, čiže hráme aj to, ale väčšinou pracujeme s tým, že sa zoberie, že nerobíme ako keby, ako to nazvať, taký že revival, ale nazvime to, že robíme, že sa zoberie nejaká skladba a urobí sa na, lebo my nie sme obsadením štandardná balkánska dýchovka, keďže tá má v najmenšom počte 17 ľudí, nás je 7, z toho jedna speváčka, čiže len 6, čiže u nás to by ani nebolo možné a znelo by to asi dosť divne, takže my sme si to museli tak všetko, aj tie tradičné veci prispôsobiť na to, aby sme to vôbec mohli schopni hrať, aby to nejak znelo, aby to malo hlavu a petu, aby nás to bavilo. Tí z vás, ktorí ste navštívili krajiny na Balkánskom polostrove a máte radi ich kultúru a najmä pre nás netypickú hudbu, určite ste si prišli na svoje. Na túto jedinečnú partiu sa navyše dobre pozeralo, pretože bolo vidieť, že si celé vystúpenie užívali aj oni sami. Práve tie rytmy balkánske sú také iné a netradičné pre nás, čo nás na tom zaujíma. Aj to je to, je to rýchle, je to veselé, to sa nás tiež páči, ale práve tá krivolakosť tých rytmov a tá ako keby nesymetria, ale to nesymetria je len zdánlivá, na takéto laické nepočutie nám to tiež chvíľku trvalo, neboli sme so taký, že hneď, že ja už vieme, ako to je, doteraz si nedovolím tvrdiť, že všetko viem, ako je, čo sa týka tej balkánskej hudby, ale to je na tomto krásne, čo nás láka na tom. A ďalšia vec, že na tých plechových nástrojoch tam človek najviac zahrá. Počas vystúpenia používajú členovia nielen tradičné hudobné nástroje, ale aj mnoho exotických, ako napríklad kaval, tárogato, duduk, gajdy a iné. Áno, no to je zase špecialita nášho Mareka, ktorý s obľubou zbiera, kade chodí nástroje a väčšinou vždy ich použije v nejakej tých skladbe, ktoré hráme, takže to je taký náš bonus, teda jeho bonus. A tešíme sa na posledy z Indie si takisto donesol nejaké ich tradičné pišťalky, tak uvidíme, čo v budúcnosti vymyslí na to. A je to také oživenie aj pre nás, aj pre nich. Dodnes sa to neviem naučiť poriadne, lebo ich má proste veľa a veľa to strieda a vie to veľmi dobre. Nielen zvuk hudobných nástrojov je zaujímavý. Veľmi príjemný a ladiaci hlas s kapelou má aj charizmatická speváčka Veronika Važánová, ktorá doplňa mužskú časť. Spojenie
Prepojenie týchto odlišných štýlov robí z ich muziky kvalitnú energickú bombu. Kto bol v nedeľu v parku, mohol to zažiť na vlastnej koži. Teraz nás v rámci kultúrneho leta čaká krátka prestávka. Po nej sa opäť stretneme v mestskom parku. Organizátori pre nás pripravili ďalší ročník dobového festivalu s názvom Villa Ben. Opäť sa stretneme, síce v menšej verzii. Bude to v sobotu 7. augusta. Mestský park bude otvorený už od 14. hodiny. Program nám začína o 15. Začiatok bude venovaný hlavne deťom. Môžu sa tešiť na vystúpenie stredovekého šaša, ktorý nám ukáže, ako to kedysi vlastne chodievalo. S divadlom sa predstaví Vlado Kulíšek. Mnohí ho poznajú, už u nás v meste vystupoval. A potom už bude program zameraný aj pre dospelých. Stretneme sa s lukostrelcami, zahrajú nám vrbovské vrby a čaká nás ešte iný sprievodný program. Je sa teda na čo tešiť, takže ešte raz pre istotu. Stretneme sa v Mestskom parku v sobotu 7. augusta na popoludní plnom histórie, hudby a zábavy.